Volám sa Marcela Hrdá, pracujem vo firme Vacuum Labs. Pracujem tam ako softwarový developer. Vyvíjame webové stránky, konkrétne single page stránky. To znamená skôr aplikácie, ktoré sú veľmi responzívne a rýchlo reagujú na to, čo s nimi klient robí. Nachádzame sa teraz na konferencii Reactive, ktorá sa zaoberá hlavne technológiou React. Toto je technológia, ktorú Facebook vyvinul zhruba pred 3 rokmi a odtedy sa veľmi rýchlo šíri, lebo je veľmi obľúbená a úspešná. Táto technológia sa presne dá použiť na vývoj veľmi pekných a užívateľských na vysokej úrovni klientských webových aplikácií. React je JavaScriptová knižnica. Je to open sourceované. Dá sa to stiahnuť normálne z internetu, dajú sa k tomu nájsť tutoriály. Je to veľmi obľúbené, čím ďalej, tým viac firiem na to prechádza. Dokonca robia sa rôzne porty do iných jazykov, ako je JavaScript, ktoré sa potom vedia kompilovať do JavaScriptu, ako napríklad Clojure alebo Dart. Je to odporúčaná technológia pre ľudí, ktorí by chceli začať vyvíjať aplikáciu, ktorá beží hlavne na klientovi, teda v browseri, pretože sa to používa veľmi príjemne. Dobre, a poradte napríklad mladému začínajúcemu vývojárovi, že kde by napríklad mohol konzultovať alebo proste pýtať sa nejaké tie počiatočné problémy prekonať, že kam sa obrátiť, ako funguje vlastne táto komunita združená okolo platformy React na Slovensku? React má okolo seba veľmi veľkú komunitu. Veľa resursov sa dá nájsť na internete, stačí vygoogliť slovo React a objavia sa rôzne tutoriály a podobne. Ak má začínajúci developer nejaké otázky, tak existuje veľa rôznych fór, kde nadšenci radi odpovedia a pomôžu s problémom, ako napríklad Stack Overflow a podobne.